Dni obce boli bohaté na rôzny kultúrny program. Pozrieť ste si mohli napríklad 3 komorné koncerty, ktoré boli v Devínskej Novej Vsi na rôznych miestach. Nestihli ste ich? Tak si ich užite v našej reportáži. Pred vchodom do základnej školy Ivana Bukovčana sa predstavilo sláčikové trio muzikantov Adventure Strings. Ak by ste očakávali klasickú hudbu a nebodaj vážnosť, ktorá sa s týmto štýlom hudby mnohým ľuďom spája, ste na omyle. Adventure Strings predviedlo všetkým okolo idúcim malé hudobné dobrodružstvo. Okrem vlastných úprav známych klasických skladieb zahrali populárne hity, rockové balady aj najznámejšie filmové melódie. Pod cyklomostom Slobody spríjemňovala atmosféru dvojica Lenka Molčániová a Miloš Bihári. Slovenská multiinstrumentalistka a skladateľka sa predviedla v hre na altovom saxofóne aj z obcovej flaute za sprievodu klavíra. Cestujúcich na železničnej stanici v Devínskej Novej Vsi zase milo prekvapilo jazzové trio Liana and Her Cats. Trio zahralo skladby od swingu až po moderný jazz, blues a latino. Ako sa vám dnes hralo na železničnej stanici? Bolo to prvýkrát? Áno, tak na stanici to bolo naozaj prvýkrát, ale bolo to veľmi zaujímavé. A aké bolo publikum? No, publikum zo začiatku tam bolo len pár ľudí a neskôršie aj s bicyklami, no, sa nakopili, no, také čo, mohlo byť aj 20-30 ľudí. A aký repertoár ste im ukázali? A tak my hráme normálne tradičné jazzové štandardy, čiže to, čo všetci jazzmeni poznajú pod takou bibliou jazzovou, tak z toho sme hrali výber, tak aby sa im to všetko páčilo. Niečo z latina, niečo zo swingu, niečo z balad. My sme sa aj opálili pri tom hraní normálne a svietilo to. Do tváre bolo to veľmi príjemné, lebo som počula, že na iných lokalitách bolo v tieni a že tam už bola to celkom slušná zima, takže vlastne sme to vyhrali. Koncerty sa konali v rámci oslav 570. výročia prvej písomnej zmienky o našej obci. Príjemný hudobný zážitok bol pre okolo idúcich milým prekvapením hneď na troch miestach v Devínskej Novej Vsi.